Lekár kedysi Karolovi Feňvešovi zakázal pobyť na slnku. Svetlo a farby však v tomto výnimočnom človeku predsa len zvíťazili a dnes sme sa stretli pri programe Jeden z nás, ktorý bol venovaný práve jemu. Jak rýchlo uvadneš, tak potom vyrasteš. Robíš si s básnikmi, robíš si čo len chceš. Ty múza lenivá, duše tak krehkosti. Programom chceme pripomenúť výnimočnosť a jedinečnosť ľudí, ktorí sa výrazne zapísali do kroniky mesta a vstúpiť do 13. komnaty. Program Jeden z nás sa niesol v dvoch rovinách. Prvá z nich bola venovaná umeleckej dráhe Karola Feňveša, tá druhá zaostrila na jeho pôsobenie v tunajšej základnej umeleckej škole, kde vychoval mnoho talentovaných umelcov. S deťmi to bolo veľmi zvláštne z toho hľadiska, že každé dieťa bolo iné, ale dal som im voľnosť, že sa mohli rozvinúť svojim vlastným spôsobom. A týchto sú teraz úspešní ľudia, áno, čomu sa veľmi teším a sa veľmi teším tým ľuďom, ktorí dosiahli niečo a boli mojimi žiakmi. Lepšie povedať, boli mojimi žiakmi a dosiahli niečo. Prečo ste sa rozhodli venovať program Jeden z nás práve Karolovi Feňvešovi? Snažíme sa týmito programami vypichnúť ľudí, ktorí sú prínosom pre mesto Liptovský Hrádok a toto nesporne platí aj pre akademického maliara Karola Feňveša. Aj keď to zo začiatku nebolo jednoduché, pretože pán Feňveš nechcel takýto program, nakoniec sa nám ho podarilo presvedčiť a som veľmi rada, že sme ho uskutočnili. Dlhé roky žijem v Liptovskom Hrádku a je to môj domov trvalý, ale pôjdem do Malúžinej si oddychnúť akože na večnosť. Blízko môjho rodného domu. Akademický maliar Karol Feňveš nebol poslednou osobnosťou Liptovského Hrádku, s ktorou sme sa stretli v programe Jeden z nás. Tento zaujímavý program bude pokračovať štvrťročne aj budúci rok. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.